William Anders, 35, was a space rookie until this flight. He's a major in the Air Force and also a graduate of Annapolis. In addition, he has a master's degree in... Dnes mám pre vás smutnú správu. Opustil nás astronaut William Bill Anders, ktorý bol členom posádky vesmírnej lode Apollo a dožil sa 90 rokov. Zomrel pred 2 dňami 7.6.2024 pri leteckej nehode na lietadle T-34. Bol zástupným pilotom pre Gemini 11 a Apollo 11 a pilot pre Apollo 8, ktorá bola na prvej misii na ceste okolo Mesiaca a bol to prvý pilotovaný let do vesmíru človekom, keď mal 35 rokov ako súčasť rakety Saturn V. Mal vyštudovanú jadrovú fyziku a bol neskôr oslovený ako ambasádor Spojených štátov pre Norsko a počas svojho života pracoval ako pre štát, tak aj pre súkromný sektor. Program Apollo, známy tiež ako projekt Apollo, bol program pilotovaných vesmírnych letov Spojených štátov, ktorý uskutočnila Národná agentúra pre letectvo a vesmír, známa tiež ako NASA. Tento program úspešne pripravil a pristal s prvými ľuďmi na mesiaci v období od roku 1968 do roku 1972. Na počesť udalosti tejto misie pomenovali na mesiaci kráter Anders Earthrise a 8 Homeward. Happy to be going back home and back to our home port.